Po bezproblémovom štvrťfinále rovnako hladko odohrali volejbalisti VK Prievidza semifinále so Svidníkom a postúpili do finále. O postupe rozhodol tretí súboj so Sláviou Svidník, ktorý odohrali Kohúti v sobotu 6. apríla 2019 v Prievidzi. V prvom sete sa domáci v úvode dlhšie hľadali, čo súper využil a až do polovice setu vyhrával. Po vyrovnaní na 12-12 išla do vedenia Prievidza až na 18-13 a neskôr 21-15. Hostia pridali, ale set vyhral VK 25-21. Podobne to vyzeralo aj v druhom sete, v ňom išla do vedenia Prievidza až po vyrovnaní na 15-15. Set skončil po dvoch setbaloch 25-21. Záverečný set bol od úvodu prievidský. Ozdobili ho 4 esa a mnoho pekných akcií, ale aj výborná hra v poli Svidníka. VK Prievidza Slavia Svidník 3-0, séria rovnako 3-0. Na súpera vo finále Nitru alebo Košice si musia Kohúti ešte počkať. V dnešnom zápase to znova bolo o ich servise. Veľmi dobre servovali a my sme útočili z veľmi ťažkých pozícií a to rozhodlo. Sú tam skúsení hráči a naše ciele samozrejme boli, že chceli sme prekvapiť v tejto sérii. Vedeli sme, že Prievidza je favorit, ale ideme sa pobiť o tretie miesto. Hovorí sa, že ten posledný krok je najťažší. Chalani ho zvládli, sme vo finále, takže sa veľmi tešíme, že sme zvládli postupiť cez Svidník, aj keď nebolo to jednoduché, hlavne tam u nich. Chvála Bohu, sa nám to podarilo, cieľ sezóny sme splnili, dostať sa do finále a už uvidíme teda, či nás bude čakať Nitra alebo Košice a dúfam, že to zopakujeme tak ako minulý rok. Chcel by som pozvať ľudí teda na finále, že by nás prišli pozbudiť. O dva týždne vlastne začíname, takže nech je čo najväčšia návštevnosť a nech pozbudíme našich to zopakovať ten titul z minulého roku.